bambínko proste, len tak. Čo mám ako spraviť? Som mŕtvy hneď. Ale čo ti to jebe už? Hlavne skočilo 40 komárov, kámo. Tak si ich mal preskočiť ty. Si mal skočiť ty po nich a neskočili by oni po tebe. Jebe, už kurva do piče. Tam dostávaš ďalšiu šancu. Lebo mňa tu naháňa to tvoje bambinko. Čakaj, skáčeš do tej sračky. To nevadí. No, dosť neskoro z toho hodil, keď som ho už zabil. Dobre. A tam je ďalšie bambino, keby si chceli. No tak, to si mal ušetriť na hento bambino. No dozadu grcať nebudeš. Ticho, dobre? V tom čete, hej? Čo ti jebe, za čo som slowed? Prečo si zase mŕtvy? To proste ma nezachránil. Kokot, a ja som ani nevidel, že si umrel vôbec. Aha, a to tento čo do piči skúša zase? Jasné, ja zagrcač mi nahoď, ty kokot. A kam inám by si chcel ísť, prosím ťa? Aj za Titan by som ťa mohol poslať, keby tu nejakí boli. A dúfam, ten Charger to no jasné, že to prežil. Nie, neprežil. Umrel. Môžem sa spavnúť už normálne, že niekde. Ty kokot, ako čo to tam ide dať? Hej. Po mne ide tak armáda pľúvačov. Uhyň. A daj mi tie samply, kurva. Kobylka. Ale jebe ti to, čo tam po tebe ide. Už som to trošku prečistil. Ako ja som odjebal všetkých chargerov. Väčšinu pľúvačov. Už po mne skáču komáre. Dobre. Zaujímavé by vám, kde mám kvázar, no nevadí. Tu je pri mne tvoj kvázar. Aha, tak sem ty aspoň moje máš. Hej, zabral som ich. Ono sa pristávam, bolo spávne milión chrobákov za tebou, kde ich nevidíš. Však ja neviem ako... To je taká bežná vec v tejto hre. Za sekundu sa osočíš asi piči. Lebo proste po tebe skočí 40 bambiniek. Umri, kurevský pojebaných. Čo tu je zás? Dobre, ja umrem, ty kokot, lebo proste mňa tu zastanoval pojebaný oný komár. Nemôžem ťa ani zavolať, lebo tam je cooldown. Už není. Ale rýchlo, preč. To ešte aj glituje. Ten Titan. Proste, on ťa pristúpil len tak. Ja dúfam, zavolal iba mňa. No jasne, že zavolal iba mňa. V tvojom okolí sa nachádzaš 30 bambíne, ktoré čakajú, kým na piče. Aj, do piči, no. Dúfam, to zabije aj Titana henta. Mohla byť, nie? Koko, teraz musím prežiť 2 minúty, aby som ťa mohol znova zavolať. Aby ma zase rozšľapal hen ten kokot. Aha, dobre, tak. Kamo, čo ti jebe? To nevybuchuje po novom? Jo, nech sa vždycky spavnú, nech to vytankujú. Aha, dobre, tak tam sa spawnol kameň. Aha. 40 bambíne, ktoré čo ty s ním napíšeš.
the fish. Najhoršie, že nemám žiadne granáty ani na obranu, pretože všetky musím využiť na zatvorenie. Sú tu 3 diery a mám presne 3 granáty. A ty žereš si rozprem sám. V mojom okolí kilometra sa nachádza voľné bambínko slobodné. Prvý chlapci tu ste mohli nestrojiť. Čo, zavreté dverí? Tak ho nevidel si, normálne 40 bambínek na hentej 25 bilihov na druhej. Na teba, keď sa pozrieš, tak išlo tak 40 komárov, čo už normálne na teba skákali. A? Tak si túto speračku a to vidíš, čo to je. To ti nikto neuverí, čo sa v tejto hre deje, pokiaľ to neuvidí alebo nezažije sám. Keď na teba pôjdu 4 bambínka, ty nemáš ani len granát nabitý. Pretože už nemáš granát proste, aký mať nabitý. To fakt vyliezol tento zaštítovaný kokot. No. Dobre, dozadu nám ide ďalší. Nechceš ma zbaviť tých grcačov? No momentálne mám väčšie problémy, ty grcač. Hej, čo je väčší problém než grcač? Dúfam mega grcač. No mega grcač. No mega grcač. No umri Billy. Všetky tam dupe. Ale nedupe. Pred sekundou tam nebol. No veď práve. Kokot. Už do piče. Zoberte sa. Grcače proste. Jau ty kokot. Dobre. Nebo Ty proste... si myslíš, že ja prežijem 38 sekúnd, hej? No, budeš musieť mladej. Kamo, hento fakt nenávidím na tých robákoch, že oni keď do teba narazia, tak ti proste dajú ten stun a ty sa nemôžeš healovať. Aj tu i to. Čo dávaš? Do hlavy mu jeb. Ja viem, že tam máš recoil na tom jak kokot, ale aj tak mu jeb do hlavy. Healni sa, bod... Kokot, veď! Ešte sekunda. Ako... Nože utekaj pred nimi. To je nuda utekať, ty musíš bojovať. Ako chceš slúžiť demokracii, keď utekáš? To vážne? Ty sa bugol, hej? To ako vážne? No ja počkám tie 2 minúty tu dole, budem čakať, no ja v tejto diere. Tu ja počkám. To sa im nestalo, preto to už nezaplatujem. Neviem, prečo sa nenaučíš na mojich chybách, veď sme hrali spolu, keď som tam spadol a buglo ma to. Tam môžeš všetko hľadať, ty si proste v zemi, bugnutý. To prepadá po textúru? No? No, ja som tu Dobrý. pod zemou, normálne. Ani chrobáky strieľať nemôžem spod tej textúry. Čakajú na jeho chrobáky tu. Panička, no. Proste Čau. tu zaplatal tu ich dieru, skade vychádzali. Ale čo vám jebe už, odkiaľ sa beriete, ty kokot? No ja neviem, ja sa zabijem až keď bude onak koniec času. Dobre. Tak to je piči. Tak. Prišli ma tak traja ogrtať. Tak ja si nafarmím aspoň killy na nich. Aspoň nejaké. Čo ti to jebe? Lebo proste...